Dobrý deň, srdečne vás zdravíme, milí naši diváci. V dnešnom videu by sme znovu chceli reagovať na dôchodkový systém policajtov a chceli by sme uviesť na pravú mieru dva pojmy, pretože vek odchodu do dôchodku je úplne niečo iné ako nárok na vyplácanie výsluhového dôchodku policajtov. Presne tak, ako je už známe z minulosti, smerohlasáci veľmi radi miešajú hrušky s jablkami a práve preto tu vznikol možno nejaký nesúlad, ktorý ste nám aj viacerí vás písali, či už súkromne do komentárov, alebo teda aj verejne. Problém je v tom, že pán minister vnútra Šutaj Eštok sa vyjadril, že určite neplánuje zmeniť odchod do dôchodku policajtov, s čím v zásade súhlasíme, môže to byť úplne pravda, avšak my sme sa naposledy vyjadrovali nie k odchodu, ale k nároku na vyplácanie výsluhového dôchodku, čo sa robí zvyčajne v čase, keď policajt do toho dôchodku nástupí. Rozumejte tomu, že ide do civilu, čiže už nevykonáva svoju policajnú službu. Prečo je veľmi dôležité dať tieto dva pojmy na správnu mieru je, že platí a som presvedčená, že platiť aj bude, že policajti vždy si budú môcť sami rozhodnúť na základe vlastného uváženia, kedy do toho dôchodku, respektíve do civilu chcú nastúpiť. Problém ale je, že policajti idú v zmysle samostatného zákona a to znamená, že v minulosti mohli do dôchodku nastúpiť po 15 odpracovaných rokoch. To znamená, že ako náhle sa dostali do civilu, bol im priznaný nárok na výsluhu alebo teda výsluhový dôchodok. Už počas roku 2013 za jednofarebnej vlády Smeru práve títo ľudia otvorili tento systém a upravili ho spôsobom, že policajt nemohol tento nárok získať po 15, ale po 25 rokoch. Samozrejme, vtesnali tam ešte nejaké perličky, ale o tých možno inokedy. A teraz v podstate na nás sa obratili nejakí ľudia s tým, že sa dostala informácia k ním, že by sa mal znova upraviť tento nárok na vek vyplácania. Čiže keď človek bude mať 55, prípadne 56 rokov. Ja to, ak dovolíte, ilustrujem na takom jednoduchom príklade, že nastúpi 20-ročný policajt do policajného zboru, môže odísť do dôchodku v 45 rokoch, teda po 25 rokoch odslúžených v tom zbore. Čiže máte 45 rokov, 25 rokov odslúžených, vy do dôchodku idete, ale nárok na vyplácanie dôchodku, teda nárok na to, že vy dostanete nejaké peniaze, vám vznikne až o 10 rokov neskôr, že vám vznikne až vo veku 55 rokov života. Čiže to sú dva odlišné pojmy. A prečo sme sa toho vlastne chopili? Pretože ak by sa preukázalo, že táto informácia je skutočne pravdivá, mňa osobne by veľmi zaujímalo, z čoho ten policajt bude tých 10 rokov žiť, pretože on nemôže ísť na úrad práce a žiadať si akúkoľvek sociálnu dávku, pretože policajt nie je zapojený do tohto sociálneho systému. A ja si myslím, že oni už raz teda na dôchodok siahli. V tom roku 2013 priznali tým policajtom plus 10 rokov. Predložili to teda z 15 na 25 a momentálne teda bude úplne jednoduché po prezidentských voľbách predstúpiť pred národ a povedať, že peniaze nie sú, že Matovič zanechal prázdnu špajzu, že Odorová vláda bola neviem aká nekompetentná a oni proste nemajú inú možnosť ako posunúť vek vyplácania dôchodku. A to, že minister Šutaj Eštok natočí na Facebook nejaké krátke video, v ktorom chce teda všetkých príslušníkov policajného zboru uistiť, že k žiadnej takejto zmene nepríde, tak pán Eštok už niekoľkokrát preukázal, že je chronický klamár, takže v tomto by som mu rozhodne neverila. Pred pár dňami sa začali šíriť poplašné správy, ktoré hovoria napríklad o tom, že ministerstvo vnútra vraj plánuje zmeniť odchod do výsluhového dôchodku policajtov na hranicu 55, dokonca až 65 rokov. Ide o bohapusté lži a šírenie paniky, možno s cieľom odpútania pozornosti od kaos, ktoré postupne odhaľujeme na ministerstve a zisťujeme, ako to fungovalo za Igora Matoviča a akože vlády odborníkov. Voči týmto klamstvám sa jednoznačne a ostro ohradzujem a môžem všetkých policajtov ubezpečiť, že žiadne takéto kroky sa neplánujú. Ak by to tak náhodou nebolo, tak nás by to len tešilo, ale minulosť Smerohlasu nám dokazuje niečo iné. Je to jediná vláda, ktorá vždy veľmi rada otvárala dôchodkový systém, či už policajtom, alebo aj nám bežným občanom.
Preto sa treba mať na pozore. Tak držme si palce, aby to tak nebolo a tešíme sa na vás na budúce. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.